Dobrý deň, vítam vás na prvom videu, ktoré je venované webu partytriky.cz. Dneska si ukážeme trik s týmito dvoma balíčkami kariet. Jeden je modrý, jeden červený. Je to trik, ktorý som si ja nazval zalúbené páry alebo zalúbený. Tak a predvediem vám, v čom vlastne bude spočívať. Takže, dvaja ľudia sa takto postavia vedľa seba. Prípadne, keď je niekto sám do seba, môže tie karty zobrať naraz. No a teraz proste jeden človek hoci koľko pretne, kariet, tento balíček dáme preč. A druhý človek tiež hoci koľko pretne. Môže to byť viac, môže to byť menej. To úplne jedno. Ops, tak. Dobre, takže. Niekto si vyťahol karty z tohto balíčku. Teraz balíček položíme. Vidíme, že aj v tomto balíčku sú všetky karty červené, takže nič to není. Takže teraz vlastne zoberieme vrchnú kartu, ju sem. Pretli sme hoci koľko kariet, takže výber je úplne náhodný. Tak keď sa pozrieme na tieto dve otočené karty, zistíme, že sú rovnaké. Takže sme presli hoci koľko kariet z oboch balíčkov a zistujeme, že zázrakom sme vyťahli tú istú kartu. Keď si myslíte, že tieto karty sú nejakým spôsobom sfalšované, tak vám to ukážem, že to tak nie je. Toto je červený balíček. Môžem ukázať, že každá karta je skutočne iná. A s modrým balíčkom platí to isté, takže dúfam, že sa vám to páčilo. Takže dobre, toto je vysvetlenie tohto zaľúbeného triku. Trik spočíva v tom, že si vyhľadnete z oboch balíčkov tú istú kartu. V tomto prípade to napríklad bude Károva kráľovna. Dáte ju na spodok a kartu na spodku, čiže tú kartu, ktorú si vytiahnu obaja, a kartu pred ním si otočíte. Takže prečo dve, tak to sa dozviete o chvíľku. Balíček otočíte normálnym smerom, takže samozrejme nesmiete odhaliť, že posledné dve karty sú otočené inak. S týmto balíčkom spravíte to isté, aby vám ten trik vyšiel. No, musíte dať túto kartu na spodok a otočiť dve karty. Tak teraz si musíte dobre nacvičiť techniku odvádzania pozornosti. Takže výber je skutočne náhodný. Hoci koľko kariet pretneme, každá karta je iná, takže v tom tiež trik nespočíva. Trik spočíva v tom, že teraz keď budete odvádzať pozornosť tým, že všetky karty sú modré, samozrejme nesmiete odhaliť, že posledné dve sú inak otočené, tak balíček jednoducho otočíte, dáte ho naspäť, s červeným balíčkom spravíte to isté. Samozrejme nesmiete spraviť toto zase, čo som ja spravil, že odhalíte, že posledné dve karty sú inak otočené a prirodzene ho otočíte počas toho svojho vysvetľovania. Vyťahnete vrchnú kartu, samozrejme pozor, aby vám to takto nesklzlo, aby sa nezistilo, že ostatné karty sú otočené inak. Takisto tuto musíte dať pozor, aby ste to takto neodokryli, takže lepšie si je tento balíček držať a iba zobrať vrchnú kartu. A ako vidíte, obe karty sú vlastne tie, ktoré boli na spodku, čiže Károvej kráľovny. No, a teraz ako ukázať, že tými balíčkami nič nie je, aj keď v skutočnosti vieme, že jedna časť je otočená. No, jednoducho zoberiete balíček, dáte tam kartu a urobíte takýto pohyb. Ja som to urobil ešte šikovne mimo kamery. Jednoducho takto ich sklopíte. Keď budete to predvádzať niekomu, tak skrátka odvediete pozornosť a takto zložíte balíček, ukážete mu, že všetky karty sú iné, aj že nie sú upravené, čo je fakt, že ani nie sú. Čiže tento trik sa dá spraviť hoci kde a hoci kedy. Tak toto otočíte napríklad kartu a tiež odvediete pozornosť. Takto karty otočíte. To znamená, že takto sa tento trik robí. Je to jednoduchý trik, možno ste na ňo prišli už počas mojho vysvetľovania, a možno nie. Takže dúfam, že sa toto video páčilo